Čaute, ahojte, volám sa Marek Koreň, som zo Slovenska a dostal som úlohu natočiť pre vás nejaké videjko pre projekt Get Your Wings. Aby ste mi videli aj do tváre, dám si dole okuliare. Si myslím, že celý ten projekt je super, že snaha poradiť mladým ľuďom už v mladom veku sa rozhodnúť pre niečo, čo ich bude baviť celý život, tak to je super. Ja mám 31. Chcem byť lyžiar, chcem byť profesionálny lyžiar, ale nikdy už nebudem najlepší. Čo síce ma trošku trápi, ale nie až tak veľa. Baví ma to aj na tak amatérskej úrovni. No, takže inšpiráciu hľadám v horách a v kopcoch. Presne ako môžete vidieť, celý rok sa tam lyžuje, čo je v podstate pre mňa priorita číslo 1 momentálne v mojom živote. Príbeh long story short. Takže som vyštudoval klasicky vysokú školu, bol zvolené. Mám titul inžinier a som v 19 rokoch nastúpil na Ministerstvo práce, sociálnych vecí a rodiny Slovenskej republiky na miesto hovorcu. Človek pre komunikáciu s médiami a verejnosťou, čiže písanie tlačových správ a vyjadrenie do médií a podobne. Robil som tam 5 rokov a keďže to bola štátna správa, tak tam bolo dosť veľa času a začal som teda študovať aj doktorandské štúdium na Univerzite Cyrila Metoda v Trnave. Ja som si potom našiel, keď som bol asi v druhom semestri, prácu v súkromnom sektore a to je veľký rozdiel. Štátna správa a súkromný sektor je, čo sa týka práce a voľného času, proste v súkromnom sektore ten čas nemáš. Takže som tú školu nedokončil, doktorandské štúdium, ale v podstate to nemám prečo ľutovať, lebo momentálne som v Tyrolsku a roznášam noviny. Bol som už potom v súkromnej sfére, robil som PR senior špecialistu Slovenskej sporiteľni v najväčšej banke na Slovensku a myslel som si, že som šťastný. Ako v podstate bol som, pretože ja som človek, ktorý si vie nájsť svoje v každej situácii, je v každom niečom, čo žije. A jednoducho do 24 rokov som myslel, že som na správnej ceste, robil som v open space, za počítačom 8 hodín denne, že som v Bratislave, žúroval som, chodil som vonku, všetko čo k tomu patrí samozrejme. Keďže som začal robiť v súkromnej sfére, dostal som samozrejme aj vyšší plat, skoro 2-krát toľko ako na ministerstve a rozmýšľal som teda, že čo by som si ešte v živote doprial. Jedného krásneho dňa som sa vybral s mojou vtedajšou frajerkou, že ideme proste pozrieť u nás na strednom Slovensku jedno stredisko. Požičali sme si obidvaja topánky, snowboardové dosky a vtedy v 25 rokoch som prvýkrát v živote videl proste zimné stredisko. Stalo sa mi toto, že som sa zamiloval do snehu, hôr a jazdenia a toho pocitu, keď som mi jazdil. Prečo ma to naplňa? Ten dôvod je, že je to jediná chvíľa, jediný moment v mojom živote, kedy mám čistú hlavu. Kedy proste je living in the moment. Že žiješ tu a teraz, neexistuje nič iné, neexistuje len ten kopec a tá lajna, ktorú vidím pred sebou a proste je to super. To je ten najlepší pocit, ktorý poznám. A preto som sa tomu absolútne oddal a podľahol a robím všetko preto, aby som čo najviac času trávil na horách a jazdením. Radil by som vám čo najskôr si nájsť vec, ktorá vás baví a ktorá vás naplňa a ktorú pocítite v srdci, že vás robí šťastným a ísť si za ňou.
hľadať si na internete alebo v telke, čo proste vidíte, že toto by ma bavilo, ísť to skúsiť, pretože je iné sa na to pozrieť a povedať si, že toto by ma bavilo a je potom iné to prísť a skúsiť si to naozaj reálne, ako to je. Nebáť sa riskovať, to je veľmi dôležitá vec. Proste nebojte sa riskovať, ste mladí, vám nemáte čo stratiť. Akože nevravím teraz, že riskovať, že skočím z mosta alebo čo, ale vravím o tom, že všetko, čo vám príde do cesty, niečo, čo sa vám len trošku páči, tak to treba skúsiť, lebo na konci života budete ľutovať to, čo ste neskúsili, nie to, čo ste skúsili. To budete spomínať. Prišla taká príležitosť, že som sa stretol s jedným človekom z Viedne, on mal nejaký rozbehnutý projekt 2 roky na Slovensku a ja som si povedal, že do toho idem, že to proste idem skúsiť. Ono to nevyšlo, proste ja som tu a roznášam nohy, nevyšlo to, ale keby som to nebol skúsil a nezariskoval, že som odišiel z práce, všetko som nechal proste, tak by som tu nebol. A poviem vám, že nebolo to vôbec ľahké, bolo to strašne ťažké, pretože som tu sám a ja som proste tu 30-ročný človek roznášal noviny ako proste 15-ročný fagán, po tom, čo mám za sebou 10-ročnú kariéru a niečo. A to tá psychika pracuje a keď vám ešte prší do toho 4 hodiny a potom ste chorí a nevládete, bolia vás kolena a čo ja viem čo, mal som takú krízu, že som sa chcel pobaliť a odísť, ale jednoducho som si povedal, že prečo som tu? Som tu preto, aby som v zime mohol ísť jazdiť a aby som bol šťastný, keď jazdím. Primárne som šťastný, keď jazdím, keď lyžujem. A prekonal som tú krízu a vždy, keď sa zobudím, tak vidím tieto hory okolo seba. A to si tak poviem, proste chlapec si tam, kde si chcel byť.